109 tisíc ľudí. 109 tisíc ľudí rôznych mien, rôznej farby pleti, rôzneho náboženstva, rôzneho pohlavia, muž alebo žena. 109 tisíc ľudí z rôznych miest a obcí. 109 tisíc ľudí, ktorí dokazujú, že ich srdce bije pre svoju zem a rodinu. 109 tisíc ľudí, ktorí dokazujú každý deň, že ich zem je ich a ich rodina je posvetná a to najcennejšie, čo v živote majú. 109 tisíc ľudí pod jedným názvom, brat za brata. 109 tisíc ľudí dokázalo rozdúchať svojej krajine, zemi, štáte, ľudí k svojmu srdcu a pri navráteniu hodnôt človeka. Vám všetkým za to zo srdca ďakujeme. Ďakujeme za to, že ste s nami. A sme jedna rodina, ktorá kráča po ceste svojich predkov. Buďte na seba hrdí. My sme na vás všetkých neskutočne hrdí. A klaniame sa pred vami, vašou prácou a cestou. Veríme, že spoločne vrátime to všetko, čo chcel niekto zabiť a zničiť. Ešte raz, 109 tisíc krát vám ďakujeme, rodina naša.